Neuveríte, ale opäť sa naše osadenstvo máličko rozrástlo. Odborný asistent Chlipnička zavítal medzi nás. Pekný večer. Čaute. Servus. Čau, čo máš pre nás? No tak ja som priniesol nový list, ktorý nám došiel. Pohľadnú chorobu nesem neskôr. A zase nám píšu chlapci z Ilavy, takže ja ich chcem týmto pozdraviť. Keďže som sa ujal tohto, že... To je tvoj fanklub vlastne, to toto už teraz. Na basovú notu. Áno, máme to veľmi blízke, áno. Stále tým zápasím, aby som sa k ním nedostal. Zatiaľ ma nechytili. Takže, nazdielke faňáci, v prvom rade by sme sa chceli touto cestou v predstihu dostať k želaniu všetko najlepšie k vašim narodinám a veľa takých úspešných relácií, ako je váš Kefan. Všetko dobré a príjemnú zábavu na narodinovej party, fan rádia Škoda, chalani, že nemôžete prísť. Toto nám všetko želajú poslucháči Miki, Robo, Mário a spol z Ilavy. No a majú tu aj príbeh, keďže je no, príbeh o tých... Chceme príbeh. Raz sme ako 17-roční chalani dohodli sme sa na tom, že by sme si konečne mohli užiť sex s prostitútkou aj my. Naskakali sme Petržalke do auta a už sme aj frčali do mesta na Krížnu. S peniazmi sme si moc hlavu nelámali, lebo tie sme mali. Horšie to bolo s prestížou. Zatiaľ, čo iní frajeri si tam chodili po kočky v celkom slušných autách, my sme to mastili a kalili na tú Krížnu v Škodovke stovke. Vnútri sme boli štyria a všetci sme mali obavy, aké to asi tie Flandry môžu byť. A tiež sme boli proste nejaký taký neistý, že čo to príde, keďže sme mali len tú Škodovku. Rozdúrené kľúčko. Áno, samozrejme. Mysleli sme si, že i tak žiadnu babu na to auto nechytíme. Opak bol však pravdou. Keď sme len trošku pribrzdili pri chodníku na Krížnej, hneď nás obklúčili 4 tlsté záhoracké cigánky. Takú hrôzu som videl prvýkrát v živote s vykričníkom. A snáď i kamaráti. Tie baby nás chceli silou mocou spraviť. Keď som videl, ako kamoš zamkýňa a zatláča cuplik na dverách, aby ho nevyťahli, spravil som to tiež. Tá vpredu zatiaľ ťahala kamaráta von z auta, ale on sa držal volantu ako kliešť. 2 z tých počerných krásavíc nemali ani zuby. Nastala hrozná panika. Tá druhá búchala pesťou po kapote a na celú ulicu kričala, že nás spraví všetkých za 500 korún. Keď sa kamoš dostal zo zveráku, okamžite dupol na plyn. Všetky 4 babenky nám nezabudli ešte kopnúť do auta, pluli a nadávali, že sme žgrgloši a neviete, čo je dobré. Tak to bola naša prvá skúsenosť s prostitútkami. Možno, ak by sme tam prišli v Mercedese, mali by sme väčšie šťastie. Väčší rešpekt. Áno. Ja neviem, čím to je, ale na tie staručké škodovečky sa lepia len takéto asociálky. No, nezažil som to totiž prvýkrát v takomto vraku. Asi je to ako to porekadlo, že vrana k vrane sadá. No. Škodovka k cigánke, hej? Áno. Kilečku, no. Kilečku. Je tu nejak ešte pod skriptum, PS. No a práve tomuto typu dievčat by som chcel na Krížnu odkázať. Babi, čo to máte za čudný štýl? Keď máte 100 kilo, dáte si elastiáky a vytiahnete si ich až pod prsia. Tak pod pazuchou trošku úzke, no. Niečo im musí držať tie prsia. Presne tak, ja neviem, čo sa čuduješ. Ja neviem, čo je dobre, ale hento je konečná. Tak to je krásny príbeh z Ilavy, vážený, poučný, no. Ja neviem, pred koľkátimi rokmi sa to mohlo stať asi. Škodovka, stovka. Škodovka, kilečko. A bol chopatý volant na Škodovke, nepíše? Nepíše, ale určite sú tam nejaké buchnaté plvance. No a myslím, že by sme sa konečne mohli venovať človeku na linke. Máme tu vytrvalca, haló? Áno. Ahoj. Čaute. Kto volá? Edo z Michalovec. Edo, tak ty si nám volal a bol si strašne taký netrpezlivý, lebo máš nejakú veľmi dobrú príhodu, že vraj? No jasne. Povedz, čo si zažil? No a tak, ja som mal rúšku so slobodou a boli sme jednou nemenovanom bar, nechom to menovať, akože takú na verejnosť. A stala takáto príhoda, tam asi raz na mesiac chodila aj pizzerka. No a kolega, kamoš dobrý, vraj, že ja ti tak
dohodím, že ak to bude len pre teba. A ona prišiel ako za tým šéfom toho podnikov, že máme ideje kolegu, týždeň sa žení, takže by sa nejak nedal. A že dobre, v pohode, nie je tam žiadny problém. Ale išlo len o striptizik zatiaľ? Ako dovtedy si myslel, že ide len o striptiz? No jasné. Uh-huh. Ďalej? No a potom ako, že už ak mal k tomu dojsť, tak diskotéka, peťa sa podľa, a zase tam stoličku, ako no ten DJ zahlasil, máme tu každého jedného pána, o týždeň sa žení, takže trošku spresenie program. Nedali tú stoličku niekde proti nej, takže spresa na mňa. Také... No bolo to ako len pre mňa vraj. Ty si sedel na tej stoličke a tá baba okolo teba tancovala. Jasné. Vyzliekla sa, vyzliekla aj teba? Ja nie. No, to je tá smola, že? Ty si sa nedal. No, tak takto na verejnosti. To by si sa hambil, že by sa ti toto... Nepostavil. Bolo to tak? Nie, o to nešlo, ale... Nie som nejaký ten exhibicionista. Mhm. A ako dopadol ten striptizik potom? No super. Super. Takže páčilo sa ti. Áno, to bola fakt skvelá príhodička. Toto si nás veľmi dojal, toto sme nezažili, takú príhodu. Úplne bola... No, ale keď okolo je ako 500 ľudí, takže... Úplne bola ako cenu ti musím. Za túto príhodu si mohol byť nasratý, že sme ťa tak nehali dlho čakať. Ináč, ja si myslím. Poslucháči určite ako sú veľmi spokojní. Edo, povedz, chodíš do bordelov? Nie. A tak mal by si začať. Aby si mal nejaké skúsenosti. Príhody by si nám mohol ešte navolať. Dobrodružstva. Ale ak prídeš do Bratislavy, tú križnu by si mohol vyskúšať a potom by si nám mohol poreferovať, že či si nedopadol tak ako chalani z Hilavy, že do Škodovky, že Škodovku im chceli ukradnúť. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne. Nezostávaj na linke. Majlovi odozdávam slovo. Hej, ja mám teraz niečo povedať? Musíš taký niečo. Zamyslený, že rozmýšľaš ešte stále nad touto príhodou. Pekná príhoda bola, tak teraz by si mohol niečo dodávať. Mozgová. Análka, čo ty na to? No tak snažil sa. Zrušilo ťa to úplne. Je to vyskúšam všetko niekedy, aj keď už si ste rozlúčení zo Slobodu, ale potom nám ešte zavolajú. Proste sa tam žije v tých Košicách, tam to majú naplno.